Simča, poď tancovať. Počuješ? Simča, nejde tancovať. Zober Zuzku tancovať. Zuzka, dobre. Simča, poďte tancovať. Tréner Dubnice je Braňa Holec. No tak s tým debil... No je to debil. My sa tiež musíme. Ja viem, že trénujete hokej. Techniku ich naďalej budem trénovať ja. A potreboval by som pomôcť trošku trčí coaching. Sladko, kde je ten cukor? Nedávaj si cukor. Pomalu je spermie. Jasne, áno. Ďakujem. Padol mi mikrofón. Evaldi, ja som sa ti stále iba prispôsobovala. Zabudol som text. Nejako mi to nejde, vieš? Vôbec neviem, kde sme. Dobre, ja som dal nejaký iný text, počkaj, čo tam mám tú druhú repliku. Keď si im povedala, že nedalo, čo oni? Dušan, sme tady. Sme tady. Sme tady. Pretože táto aroma privádza chlapov do šialenstva. No, nemôžu si pomôcť. Mám to tu. Kde to je? Tam. Sorry. Aleno. Zlatko. Super. On povedal Aleno. Prosím, nechcem, aby si to učil. Najdi si inú školu, telocvičňu alebo lát, to je jedno. Nebudem sa do nekonečna prispôsobovať celej rodine, tak chcem... Aha, pardon. To som ja nejak... Zapolomilom dotykovo. No počkaj, tu nemôžeš bývať, ja tu nežijem sám. Čo si sa s koňom zrazil? To sú lejné veci. Nech sa páči. Počkaj, akože... Čo? No staraj sa! Ja, ale... Áno, ja som ti to zabudla povedať, prepáčte. Ešte raz. Dušan, teba som zavolal ako triedného, lebo... Škola bude musieť zavolať... Lebebem. Koho? Nechaj nás to vyhrať na začiatku. Sorry, prete za meškami. Pardon, pardon, pardon. A ty si nemyslíš, že sme tu nás skončili? Budem chcieť vyrať. Ale ak to necháme bez trestu, tak aký tým vyšleme signál? Koniec koncov to po... Tak, Filip, počkaj. Jo. Pardon. Jej, no akurát mám rezne. Akože nie sú dobré, ale máme. Dám si. Slovenský realizmus, náda šírek je realizmus. No jasné, ešte ma to skúšaj. To som presne. Cítim sa jak v škole naozaj. Počuj, rozmýšľala som nad tým projektom z biológie. Nechceli by sme robiť namiesto herbára radšej. Stretla som pani z prízemia a vyrovnala sa. Prepač, úplne mi vyrazilo dých, že som ťa tam uvidela. No, som v telke. On je v telke. Áno. Chápeš to? Ja cítim, že mám veľmi peknú šiju. Ja čakám dceru. Tvoj tatko mi poradil poradňu. Ty si šikovný, Ľubko. Ja viem. To si ešte nevidela toto. Ešte to som už videla a... A nie? Nič moc. Ale pípa? Pípa dobre. Dobre, nie? Dôležité je dodržiavať pravidlá. To preto funguje aj v hoteli. V hoteli fungujú určite. Ale v hokeji. Prečo? Trenčanský hlas? A hľadajú redaktorku. Je? Čo prečo? Ha? Idem von. To zase dodrbal. Nie, prečo je až potom otázka? Ako chceš, ale pôjdem tam s tebou. No to určite. Počúvaj, žámboh je zmia. Je to slizký, odporný... ...ps.
smradlavý had, ktorého neznášam proste. Pôjdeš kam, aby si mu to... Je to úderné, presné. Si ostrá ako britva, nebojíš sa ísť rovno k podstate. Mne sa to páči. To fakt? Mhm. Akože vždycky som taká bola, nie? Taká úderná. Čo, ty sa zbláznil? Však je to tvoja žena. No, je to tvoja žena. Hm. Ja myslíš teraz. Za Alenkinými výtvormi kuchynskými sa nesmúti však. Za Alenkinými... No to nepoď. Za Alenkinými... Pán Kloknaj, pani Jamrichová, vynikajúci ten debil. Ne, počkaj, počkaj. Toto je Damašok? Dušan. To je Damašok. Ja. Dokážeš byť v mojej testosterónom nabitej spoločnosti bez toho, aby si sa na mňa bezhlavo vrhla? Najhoršie je cesta z lesa. To potom, to je celé opačné. To potom, to je celé opačné. Ty sa zasechol. Rozumieš mi? Jednoducho, no už som sa rozsypal. Oni jednoducho potrebujú výbušnosť, moment prekvapenia a potom ich máš. Stačí ich chytiť, poboskať a... No, oni hlavne potrebujú naozaj akciu a... Ja to neviem. Neviem to. Pohode, ale švihni si, nemôžeme prísť zase neskoro. Chápeš, vždy sa mi to stane pri Brnákovej. No. Ja som vôbec nevedela. Dobrý deň, zdravím vás. Dobrý deň, ja som Kotišová. Staňková. A to ich umývaš bez čistiacich prostriedkov? No jasné je to. My u nás leštíme bez čistiacich prostriedkov. Lebo tak je to ekonomické, že jo? Vidím to aj.